Ďaká Bohu za dnešný deň, za predposledný deň v tomto roku. Ja by som mal dnes, bol som požiadaný, aby som dnes vykladal Božie slovo, aby som povedal, nielen aby som niečo povedal, lebo je rozdiel hovoriť a mať čo povedať, ale aby som priniesol, verím tomu, odkaz od Boha pre nás. Jedna úroveň je to, že každý z nás potrebujeme počuť od Boha osobne. Veľmi dôležitá úroveň. Asi najdôležitejšia. Ale každý jeden z nás, písmo hovorí, že máme byť, sme časťou tela Kristovho. A spolu sa niekam hýbeme ako jednotlivci, ale ak sme časťou lokálneho tela Kristovho, niekam nás Boh posúva spoločne. A tam je veľmi dôležité, aby sme počuli to, čo Boh hovorí pre zbor. Písmo hovorí o tom, Hospodín je môj pastier. Veľmi osobná vec. A na druhej strane, ten istý Boh v tej istej knihe hovorí, počúvajte, čo Duch Svätý hovorí zborom. To znamená, tento Boží dvojtakt má svoje miesto. Sú ľudia, ktorí chodia na každé zhromaždenie alebo na väčšinu zhromaždení, ale nemajú osobný vzťah s Bohom v tom zmysle, že ráno nepočujú Boží odkaz do svojho života a majú zjavenie, tak povediať, z druhej ruky. A sú ľudia, ktorí sú iba obývačkoví kresťania, potrebujú, chcú iba s Pánom byť veľmi osobne, ale na miesto, kde sa schádza Boží ľud, tam už neprídu, lebo je to buď pod ich úroveň, alebo už nie je taká doba, alebo čokoľvek. Ale keď čítame manuál, písmo, hovorí, je miesto preto, aby sme počuli osobne od Boha a je miesto, aby sme spoločne počuli od Boha. A preto by som chcel aj v tejto chvíli povedať a svojím spôsobom poďakovať, aj keď poďakovanie nie je úplne na mieste, aj tak by som rád povedal, že som veľmi vďačný za každého jedného z vás, ktorých vidím a tí, ktorí ma počujete, že aj napriek tomu, že táto šialená mediálna doba každého z nás vedie do nezávislosti, do toho, že človek sám sa rozhoduje o svojom živote, že prichádzate pravidelne na toto miesto, nie len, aby ste tu odsedeli, ale preto, aby ste počuli, čo Boh hovorí do vášho života a do nášho života spoločne. Ďakujem Bohu za vás. Nech sa prejaví to, Ďakujem, Peťo. Ďakujem. A nech sa prejaví to, že tí, ktorí sú zasadení v dome hospodinovom, že prinášajú množstvo ovocia. Rozmýšľal som, modlil som sa, čo by som mohol dnes hovoriť, alebo ktorú z vecí, ktoré sú v mojom srdci dlhodobo, by som mohol otvoriť dnes. Zrejme nebudem hovoriť dlho, nevyzerá to tak, ale môže sa to zmeniť. Je párkrát za rok, alebo párkrát sa stane to, že 30-31 sa... Janko, nech sa ti páči, tvoja externá pamäť. Sa stane to, že 30 je nedeľa a 31 je pondelok. Je to zhruba raz za 7 rokov a potom je tam výnimka ohľadom prístupného roka. Keď sa jedná o Silvestra, všade už vidíme PF a ohňostroje a tak, je to väčšinou... Tá konotácia v našej mysli je, že dívame sa dopredu, čo bude v roku 2019. A niekedy sa môže stať, že do takej miery sa chceme dívať dopredu, že zabudneme na to, čo je za nami. Ale to, čo je za nami, nie je nepodstatné. Pretože všetko, čo je za nami, bolo niekedy teraz a bolo niekedy budúcnosť. Jeden slovenský textár vynikajúco napísal, môj dedo vravel mi neraz, že každé potom bude neskôr teraz. A tie veci, ktoré sú za nami, majú svoju obrovskú silu. Keď ma môj otec učil jazdiť na aute, bolo to dlho predtým, ako som mal 18, sme boli vysielaní, ale... Už je to preč a už mám vodičák. Tak mi hovoril Miro, keď budeš šoférovať, bol som tak malý, mali sme MBčku, stovku, chlapi, ktorí viete, ktoré to je auto. Ešte pikoška ohľadom toho je, že vyhrali sme ju v lotérii.
Vtedy, jasne, že sme boli neveriaci naši a viem, že keď som sa narodil, tak niektoré fragmenty môjho dátumu narodenia dali do športky, vtedy ešte nebolo loto a vyhrali druhú cenu a vyhrali MBS to. MB nie ako Mercedes-Benz, ale ako mladá Boleslav. A keď ma na nej učili jazdiť, musel som mať pod sebou dva vankúša, aby som vôbec videl ponad budíky na kukuričné polo, lebo tam to bolo, lebo na cestu by ma otec nepustil, toľko ešte mal v sebe. A stále mi hovoril, Mirečku, dívaj sa dopredu, keď šoféruješ, ale máš jeden späťák, druhý späťák, tretí späťák, sú tri. Dívaj sa, čo sa deje za tebou. Každý z vás, kto máte kapitánske skúšky a ste šoferovali, respektíve viedli jachtu alebo nejakú loď, ja toto skúsenosť zatiaľ nemám, tak viete, že každý lodivod, každý kapitán je zodpovedný za vlnu, ktorú produkuje. Musí sa dívať aj na seba, aj za seba. A ja by som dnes chcel hovoriť presne o tejto veci. Aby sme sa nedívali iba dopredu, ale aby sme sa dívali aj dozadu. V letničnom charizmatickom prostredí, v takej nejakej silnej dynamike, veľakrát máme tendenciu dívať sa iba dopredu. A ešte si zoberieme Filipenom 3.14 a povieme, aleluja, a všetko, čo je za mnou, na to zabúdam. A to, čo je predo mnou, za tým sa vystieram, za horným povolaním. Aleluja. Ale toto je Božie slovo, ale nie je to jediný pohľad Božieho slova na to, kde sa nachádzame. Toto Božie slovo je pravdou. Keď sa pozerám, ako by som zahral tento verš, že všetko, čo je za mnou, zabúdam, to, čo je za mnou sa vystieram, je to taký postoj supermana, že idem dopredu. Ale to, čo je za mnou, na tom tiež veľmi, veľmi záleží. Sú verše, ktoré môžu tiež naznačovať, aby sme sa nevracali do minulosti. A to je to, keď Pán Ježiš hovorí, každý, kto položí svoju ruku na pluh a obzerá sa späť, nie je súci alebo nie je hoden pre Božie kráľovstvo. Ale týmto veršom Biblia hovorí, že sa nemáme dívať dozadu, ale hovorí to v tom kontexte, že keď raz zakúsiš Božiu dobrotu, ak vstúpiš do osobného vzťahu s Bohom, nedávaj na vážky, aký je Pán Ježiš a aký bol pánom diabom. Ale keď sa raz pre neho rozhodneš, chod za ním celým svojim srdcom stále. Mne trvalo toto rozhodnutie 2 roky. Bolo 2 roky moja evanjeliová inkubačná doba, odkedy som od ocka prvýkrát počul, ktorý mám čo šoferovať, keď mi hovoril evanjelium, keď mi hovoril o tom, že Boh ma miluje a má pre mňa plán, trvalo 2 roky, kedy som urobil zásadné, nevratné rozhodnutie pre Pána Ježiša. A ja chcem povedať každému jednému z vás, ktorí tu ste, ktorí ma vidíte alebo nevidíte, alebo ktorí ste vo vysielaní, že je OK, ak je ktokoľvek časťou tejto bohoslúžby alebo týchto bohoslúžieb a ten človek je neveriaci, to je v poriadku. Chcem ťa iba poprosiť, aby keď tu prídeš ako človek, ktorý nemá osobný vzťah s Bohom, aby do tej miery, ako vieš, aby si prišiel s otvoreným srdcom a aby si dovolil Bohu, aby klopal na tvoje srdce. Viem, že keď som ja začal chodiť ešte na Pereš, tam bol tento zbor, stále som prišiel s tým, čo ten neviditeľný Boh môže ku mne povedať. A kúsok po kúsku sa topili ľady v mojom srdci a keď prišiel bod, že som povedal Ježišovi áno, toto rozhodnutie trvá až dodnes. Písmo nehovorí iba o tom, aby sme sa dívali dopredu ako zúriví vizionári. Áno, táto zložka tu je. Ale písmo nám takisto hovorí o tom, aby sme sa dívali dozadu. Pretože v minulosti je mnohokrát sila k tomu, aby sme dnes vedeli víťaziť. Je úplne iná vec, ak rozprávaš s človekom, ktorý je v jeseni svojho života a kvôli tomu, že v rámci roka rozprávam asi so spektrom ľudí z každej vekovej kategórie, vidím ľudí, ktorí sú deti, ešte nie sú ani len tínedžeri, tých mám doma, rozprávajú o nejakých témach. Potom sú ľudia, ktorí sú mladí, dospelí alebo v produktívnom veku a rozprávajú hlavne do budúcnosti. Ale keď niekedy rozprávam s ľuďmi, ktorí sú v jesení svojho života, veľakrát je to už v spomienkach, veľakrát je to o tom, čo bolo, alebo že vtedy bolo lepšie a tak ďalej. A ich myseľ a upriamenie ich srdca je skôr v minulosti ako v budúcnosti. Ale každý jeden z nás sme v dni, ktorý sa volá dnes a sme pevne spojení aj s minulosťou, aj s budúcnosťou.
Ak by som mal dať názov dnešnej kázni, volal by sa Pozeraj sa aj dozadu. Pozeraj sa aj dozadu. Myslím si, že v našom prostredí a v našej duchovnej dynamike je na mieste drgnúť nás práve týmto smerom. Pozerajme sa aj dozadu. Sú možno iné kruhy veriacich, kde by bolo na mieste povedať, nedívaj sa už toľko dozadu, ale pozri sa dopredu, čo má pre teba Boh pripravené. Ale verím, že pre nás hovorí Boh, pozeraj sa aj dozadu. Pozrime sa spoločne do Božieho slova z 1. Samuelovej 17, 33, 37. Gabi, ešte to daj dole, Budeme čítať iba niekoľko, veršov z úseku Dávidovho života, kedy Dávid ide proti Goliášovi. Je to notoricky známy príbeh, ktorý z nejakého dôvodu je stále čítaný pre besiedky, pre deti. Od 3 do 11 rokov. Pretože Goliáš veľký, Dávid malý a bol to mládenček a neviem, čo všetko možné. A potom chytil ten šuter, mu to hodil medzi oči a bolo veľké víťazstvo a deti teraz si to nakreslíme. A o 12:30 pojete k rodičom. Ale tento, je to dobrý materiál na besiedku, to beriem. Je tam silný duchovný princíp, ale v tomto príbehu je toho oveľa, oveľa viacej. Dávid je muž podľa Božieho srdca. Dávid má na sebe Božie povolanie a zoberte si, že Dávid od svojho detstva mal srdce pre Boha. Dieťa sa v určitom veku, v ránnom detstve, sa už vie dobrovoľne rozhodovať pre dobré alebo pre zlé. A Dávid sa rozhodol, že bude hľadať Hospodina. A tu navštívime bitku na bitevnom poli. A nepôjdeme ani po Goliáša, pretože nechcem, aby nám to zobralo pozornosť z toho, o čom by sme dnes hovorili. Ale v 17. kapitole, ak si ju budete čítať, vidíme tam, ako Dávid išiel proti tomuto obrovi. Ľudia, ktorí študujú Bibliu, miery, mierky a tak ďalej, hovorili, že tento človek, alebo obor, alebo mutant, že mal viac ako 3 metre a fyzicky Dávid nemal proti nemu žiadne šance. Ale Dávid proti nemu nešiel sám. Dávid hovoril, ty ideš proti mne, hovorí Goliášovi, s kopijou a so štítom, ale ja idem proti tebe v mene Hospodina zástupov. To je úplne iný boj, to je úplne iná autorita stretu. Čiže 17. kapitola je Dávid Goliáš a 16. kapitola písmo hovorí o tom, že prišiel Samuel do domu Dávida a Boh povedal, zavrhol som Saula, a chcem pomazať nového kráľa. A Samuel došiel tam, nechal si urobiť parádu všetkých tých pekných synov urastených. A keď sa tam pred ním všetci postavili v tom dome, Boh mu hovorí, nie je tu ani jeden. Spýta sa, či majú ešte jedného. A Samuel sa to pýta otca rodiny a on hovorí, je jeden, ale pri ovciach je, tak som ho radšej ani nevolal. Toto, vidíte, aký mal status v rodine Dávid. A zavolali Dávida a Boh hovorí Samuelovi, pomáž ho hneď, toto je môj človek. Písmo hovorí o tom, že to bol mládenček, krásnych očí, peknej postavy a tento bol pomazaný za kráľa, to bola 16. kapitola. Prišla 17. kapitola, Dávid už vie, že je pomazaný za kráľa, ale hlavne Dávid celé svoje, nejaký čas svojho mladého života žil s Bohom. Pozrime, keď prišiel za svojimi bratmi a hovorí, čo sa tu nadeje, oni mu hovoria, je tu Goliáš a kľaje na nás a hovorí, že nech tam pošleme niekoho, aby bola bitka a keď niekto jeho premôže, tak filištiny nám budú slúžiť a tak ďalej. Vypätá situácia, neviem, či sa to dá dosť dramatizovať tu, ale vstupujeme presne do tejto časti príbehu. Na to povedal Saul Dávidovi, Dávid mu predtým povedal, ja pôjdem proti nemu. Saul mu hovorí, nebudeš môcť ísť proti tomu Filištínovi, aby si bojoval s ním, lebo ty si iba mládinček a on je bojovník od svojej mladosti. Ale Dávid odpovedal Saulovi, tvoj služobník bol pastierom svojho otca pri drobnom stáde a keď prišiel lev alebo medveď a niesol preč nejaké dobytča, ovcu alebo kozu zo stáda, vyšiel som za ním a bil som ho a tak som vytrhol z jeho tlamy. A keď sa oboril na mňa, to divé zviera, chytil som ho za jeho bradu a bil som ho dovtedy, dokiaľ som ho nezabil. I lva, leva,
aj medveďa zabil tvoj služobník a tento neobrezaný filištín bude ako jeden z nich, pretože hanobil vojska živého Boha. A ešte povedal Dávid, Hospodín, ktorý ma vytrhol z moci leva a z moci medveďa, on ma vytrhne aj z ruky tohto filištína. Na to povedal Saul Dávidovi, choď a Hospodín bude s tebou. 37. verš je pre nás kľúčový. Dávid povedal, Hospodín, ktorý ma vytrhol z moci leva a z moci medveďa, on ma vytrhne aj z ruky tohto filištína. Na to povedal Saul Dávidovi, choď a Hospodín bude s tebou. Prvú vec, ktorú by som chcel dnes povedať, je pozri sa späť na svoje svedectvá. Pozri sa späť do tohto roka na svoje svedectvá. Keď sa udeje to, že Boh urobí niečo v tvoj prospech. Čo s tým urobíš ty? Ja som si zaužíval taký jeden návyk, že si píšem svedectvá. Píšem si ich. Píšem si ich na papier, píšem si ich do virtuálnych svojich denníkov, do mobilu alebo do tabletu. Ale svedectvá, oni sú pre mňa ako zlato. Pretože Dávid v tom čase, kedy išiel proti Goliášovi a bol to z fyzického hľadiska dopredu prehratý boj, Dávid bol preto taký smelý, nie lebo nie kvôli tomu, že by bol drzý, že by bol arogantný, alebo že by bol rojko, ale bol smelý kvôli tomu, lebo bol sumou svedectiev, ktoré už s Bohom zažil. Dávid vedel, čo pre neho a cez neho Boh urobil, a z tohoto čerpal svoju silu vo viere. Kedykoľvek mám možnosť rozprávať s niekým, kto je mladý vo viere, alebo na začiatku duchovnej cesty, alebo začína sa stávať časťou tohto zboru a mám už nejaký vzťahový uhol, že môžem s ním rozprávať, zvyknem im hovoriť nejakú takúto vetičku, povedal som to už veľa ľuďom v tomto zbore. Neviem, či si typ, ktorý si píše denníky a nemyslím si, že si každý potrebuje každý deň písať nejaký zápis do denníka, ale v tvojom živote v budúcnosti budú v zásade dve kapitoly. Budú kapitoly, kedy máš čítať svedectvá a kedy máš písať svedectvá. Kdekoľvek si na pomyselnej sinusovke svojho života alebo v priebehu, v zásade je to čas, že keď si hore, môžeš si písať svedectvá a uchovávať si, že je Boh k tebe dobrý. A keď sa dostaneš niekde do zložitejších situácií, je čas, aby si čerpal zo svojich minulých skúseností s Bohom, aby si mohol povedať ako Dávid, vtedy, keď proti mne išiel lev, Boh mi pomohol. Keď proti mne išiel medveď, Boh mi pomohol. Teraz som v niečom ďalšom, táto kauza ešte možno nemá názov, ale viem, čo je konštanta, čo sa nemení, je to, že Boh je so mnou. Ako to Boh vyorchestruje, či to urobí supernaturálne, úplne zázračne, alebo urobí to mojou rukou, neviem. Neviem, ako sa to vyvrbí, ale viem, že Boh je dobrý a viem, že Boh je so mnou. A ja ťa chcem povzbudiť, aby si sa pozeral aj dozadu, čo sa týka svojich svedectiev, aby si bol človek, ktorý si váži svoje skúsenosti s Bohom. Pozrime sa spoločne do Žalmu 119. 24. verš hovorí takúto vec. Aj tvoje svedectvá, hovorí žalmista Bohu, sú mojimi rozkošami, sú mojimi radcami. Tvoje svedectvá, Bože, sú mojimi radcami. Kedykoľvek sa nachádzam na križovatke v živote, na tej základnej už som bol, keď som sa rozhodol pre Ježiša, na druhej veľmi dôležitej, keď som sa rozhodoval, s ktorým dievčaťom hodlám stráviť zbytok života, a ona so mnou, aj na tejto križovatke som už bol. A mimo týchto dvoch obrovských kľúčových som každý deň na veľa križovatkách, keď sa rozhodujem, ako sa zachovať v tej situácii, či by som sa vydal v službe tým alebo tým smerom. A niekedy mi radia ľudia, som selektívny pre ľudí, ktorí hovoria do môjho života, s ktorými si sadnem, rozprávam sa s nimi, modlím sa, rozpestriem im svoj život, sny alebo tak a môžem im, majú právo povedať mi, tu navidím trošku, že to na červeno bliká. Ale popri tomto celom poradnom aparáte, viete, kto je môj silný radca? Božie svedectvá. Božie svedectvá sú mojimi radcami. A ja ťa chcem poprosiť, povzbudiť,
aby si mal zachytené Božie svedectvá v tvojom živote, lebo ak je to tvoje osobné svedectvo, nič nie je také silné. Môžeš ísť na internet, na svedectva.sk, neviem, či také niečo existuje, ale môžeš ísť niekde... Existuje? Asi nie. Môžeš ísť na nejaký portál a googliť, aké zázraky Boh urobil tam, alebo tam, alebo tam. A z toho si dokážeš vyťažiť informáciu, keď Boh toto tam robí. Boh je veľký, Boh je dobrý, haleluja. Ale keď to svedectvo je tvoje osobné svedectvo, má to obrovskú silu. Uvediem príklad. Raz sme boli s mládežou, bolo to viacej, dosť rokov späť, a vnímal som vtedy, že by sme s partiou ľudí sa mali ísť modliť na jeden kopec. Bol to konkrétne tak, ako je teraz postavená panoráma. Ešte pred furčou doprava. Ako keby ste išli na zdobu. Tí, ktorí ste vo vysielaní mimo Košic, tak sorry. Je to pri Košiciach, tá stráň. A boli sme tam spoločne a viseli nad nami periny mraku a pršalo. A vyzeralo to zle, že tam budeme zmočení na tom poli, lebo vtedy to bolo celé pole. A ja som vedel, že bude asi trapas, že zaparkujeme 5 aut za sebou a sa budeme modliť v kabíne a potom si blikneme, tik, tik, skončila sa modlitevná, odchádzame. A viem, že som hovoril Bohu, že Pane, prosím ťa, ty si pán všetkého, nemohol by si zastaviť ten dážď. A si predstavte, že ak prišlo prvé auto a otvorili sme dvere, ja keby si utial a prestalo pršať. A si poviete, no tá prestalo pršať, čo to sa deje? Nepozeráš predpovede. Ale pre mňa, toto je pre mňa obrovská vec, ja som v tom jasne čítal, že Boh odpovedal na túto modlitbu a že sme sa tam mohli modliť a žehnať mestu. To bolo moje osobné svedectvo. Neviem, ako si zachytávaš alebo ceníš svedectva, ktoré sú tvoje, ale ja ťa povzbudzujem, aby si bol človek, ktorý si chráni a stráži svoje svedectvá. Pozeraj sa dozadu na cestu svojich svedectiev. Pretože to, ako ich dokážeš v sebe mať, kultivovať a ťažiť z nich povzbudenie, vieru do budúcnosti alebo do prítomnosti, to je obrovská vec. Dovolím si povedať, že Dávid, o ktorom čítame o dosť neskôr, keď bol už kráľom Izraela a stali sa veľmi ťažké veci v jeho živote. Písmo hovorí o tom, že boli niekde na výprave a keď sa vrátili, mesto, v ktorom boli, myslím, že to bol Ciklak, bolo spálené ohňom a zobrali im ženy, céry, deti a jeho vlastná družina sa na ňo oborila, chceli ho zabiť, lebo prečo sa to stalo. A písmo tam hovorí veľmi zaujímavý verš. Ale Dávid sa posilnil Hospodinovi po svojom Bohu. To je samotná, duchovná samostatnosť na NHL úrovni. Keď všade vybuchovali vzťahové bomby, ale Dávid uprostred toho sa posilnil v Hospodinovi, v svojom Bohu. Sú situácie v tvojom živote, v mojom živote, kedy s tebou nie je blízko ani kamoš, ani vedúci skupinky, ani pastor, ani nikto s tebou nie je, ale všade prítomný Boh je s tebou. A to, čo môžeš urobiť, že sa posilníš vo svojom Bohu a jeden z nástrojov je to, že sa vrátiš do minulosti a vieš povedať, keď bol problém s levom, Boh mi pomohol. Keď bol problém s medveďom, Boh mi pomohol. Teraz je problém s X, Boh mi pomôže aj teraz, pretože Boh je verný. Raz sa pýtali jedného Božieho služobníka, volal sa Watchman Nee, ázijský Boží služobník, ak čítate jeho knihy, a sa ho pýtali po kázni, už došiel do hospodia, a dotyčný mu hovorí, Watchman, toto, čo si hovoril, počúvaj, to bola taká sila. Normálne ma to zasiahlo, ma to zmenilo. Koľko si sa pripravoval na tú kázeň? A on hovorí, 30 rokov. 30 rokov som sa na ňu pripravoval a poznámky som písal 20 minút. A tak toto je. My, tu, kde sa nachádzame, sme aj sumou našej minulosti. Johnovi Maxwellovi, určite ho poznáte, úžasná kresťanská autorita, čo sa týka líderstva alebo vodcovstva. Niekto za ním došiel a hovorí mu, John, keby som toto isté vyučovanie počul pred 20 rokmi, a John mu hovorí, preruším ti kompliment, lebo pred 20 rokmi toto presné vyučovanie by si nepočul. Jakže by som nepočul? Veď to sú tie isté body z tej a tej knihy spred 20 rokov, no, to je jedna vec.
jedna vec mať kostru a druhá vec mať to odžité a mať za sebou víťazstva a prehry, ktoré to dokladujú. Čiže ďakujem za uznanie, ale pred 20 rokmi by si presne toto vyučovanie nepočul. Boh spôsobuje, ak sme dosť blízko pri ňom, že zrejeme, prepáčte za výraz, ako víno, že ak sa pri ňom blízko držíme, to, čo robíme, má inú váhu, má aj inú duchovnú autoritu. Čiže pozri sa dozadu aj na svoje svedectvá. Po druhé, pozri sa späť, alebo pozri sa aj dozadu na Božie povolanie a sny. Keď sa pozrieš na minulých 12 mesiacov, chcel by som sa ťa spýtať, či je v tvojom srdci, či by si dokázal odpovedať na otázku, čo je Božia vôľa a Božie smerovanie pre tvoj život. Pretože náš život sa delí na dekády, na 10 ročia, delí sa na roky, delí sa na kvartály, aspoň ja to tak delím, delí sa na mesiace, na týždne a na dni. Boh to tak zariadil. Aj v rámci stvorenia sa urobilo niečo a potom bol nový deň a potom sa niečo urobilo. Ale aj keby sme náš život rozkrájali do dielčích malých kapitol, čo je v poriadku, náš život speje k určitému bodu a to je tá posledná, finálna, absolútne najdôležitejšia inventúra, kedy písmo hovorí, že každý jeden z nás sa bude musieť postaviť pred súdnou stolicou Kristovou a vydať počet nielen čo urobil, ale písmo pokračuje ďalej, ide hlbšie a hovorí, aby každý hovoril čo, na čo skrze telo vykonal. A pre mňa osobne je najdôležitejší moment, najdôležitejší feedback, najdôležitejšia odmena je to, aby raz niekedy v budúcnosti Boh, vlastník vesmíru, aby povedal na moju adresu: dobre, dobrý služobník, bol si verný v tom, čo som ti zveril, vôjdi do radosti svojho pána. Toto je pre mňa debna, na ktorej budem stáť, kde dostanem medailu a verím tomu, že nebude zemiaková. A ja by som sa ťa chcel spýtať, keď sa pozrieme späť na tento rok, či vieš, čo je Božia vôľa pre tvoj život, tvoje smerovanie, a či celý tento rok aspoň trochu zapadal do tejto línie. Ja si myslím, že je na mieste stále, kedykoľvek sme v Božom dome, aby sme mohli mať našu duchovnú optiku, aby sme mohli mať kalibrovanú v súvislosti s Božím slovom, s Bibliou. Jedna vec je jednota a ďalšia vec je súlad. Ľudia, ktorí sú v politických stranách, ktorí majú ďaleko od Božích hodnôt, môžu byť v úplnej jednote, ale nie sú v súlade s nebom. Ale keby sme sa všetci vedeli zosúladiť s taktovkou toho hlavného dirigenta, verím tomu, že aj toto mesto, aj tento región bude oveľa viacej dýchať Božou prítomnosťou. Prajem si, modlím sa, kedykoľvek tu prídem keď sa začína pastorský tím v určitom čase, ja tu prichádzam skôr kvôli tomu, lebo decka vyhadzujem v škole a v škôlke, stále prechádzam medzi týmito lavicami a žehnám jednotlivým sedadlám, áno, aj vašim. Prechádzam sa medzi radami a žehnám ľuďom, rodinám, príbehom a modlím sa predovšetkým o to, aby každý jeden z nás dokázal odpovedať na otázku, čo Boh chce odo mňa v mojom živote. Pretože ak v tomto máš jasno, alebo zhruba jasno, zrazu je ti ľahko robiť rozhodnutia v tom, je ti ľahko robiť rozhodnutia, či to súvisí s Božím zámerom, alebo nesúvisí s Božím zámerom pre tvoj život. Ja to mám ľahké v tom, že hneď na začiatku som sa modlil, ale modlil som sa jak obarený. Hovorím: Bože, prosím ťa, daj mi vedieť, čo je tvoja vôľa pre mňa. A viem za posledných 28 rokov, že Boh ma povolal do oblasti chvál a uctievania,
do oblasti výkladu Božieho slova a do oblasti tréningu alebo mentoringu mladých vodcov. A čokoľvek, čo robím, nejakým spôsobom do toho potrebuje spadať. Ak sa to vymýka, ak sa nejaká ponuka vymýka týmto trom, potrebujem vnútorný Boží impuls, aby som išiel do niečoho, čo nie je v tomto trojakorde. A keď ty vieš, čo je Božia vôľa, Boží sen pre teba, je ti ľahko ísť, je ti ľahko robiť dôležité rozhodnutia, aj tie možno menej dôležité. Ak nemáš jasno ohľadom toho, čo je Božia vôľa pre teba, chcem ti povedať všeobecnú Božiu vôľu pre každého jedného z nás, je to to, aby si bol Boží uctievač. Pán Ježiš povedal pre každého z nás, teraz je hodina, kedy nebeský Otec hľadá uctievačov, ktorí ho budú hľadať, ktorí ho budú uctievať v duchu a v pravde. Ďalšia všeobecná Božia vôľa pre každého jedného z nás, aby sme činili učeníkom. Hovorí, teraz chodte, Pán Ježiš, teraz chodte a kážte evanjelium celému stvoreniu, zachovávajte ich, učte ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A moja skúsenosť aj z môjho života, aj z duchovnej služby je to, že kedykoľvek je človek verný v týchto dvoch všeobecných, Boh mu pootvára a pozatvára dvierka tak, že ho svojou láskavou rukou nasmeruje na špecifickú Božiu vôľu pre jeho život. Pozri sa späť aj na Božie, na Božie povolanie a na Božie sny. A chcel by som ešte povedať v rámci tejto sekcie, že možno tu sedí niekto a prestal si snívať Božie sny. Keď si sa obrátil, nejak to v tebe rezonovalo, pulzovalo. Keď si večer zaspával, alebo keď si mal voľnú chvíľu, ktorá nepotrebovala, aby si sa sústredil na niečo, rozmýšľal si, aké by bolo skvelé, keby Boh urobil toto. Aké by bolo skvelé, keby som mohol byť použitý v tej a v tej veci. To je snívanie Božieho sna. A kto to ustalo? Chcem ťa povzbudiť, že Boh neprestal snívať o tebe. Že Boh s tebou neskončil a keby si bol kdekoľvek vo fáze svojho života, nie je dôvod vešať vášeň pre Ježiša na klinec. Pretože keď sa náš vonkajší človek zostaruje a pomaličky rozpadá, písmo hovorí o tom, že vnútorný človek sa obnovuje deň čo deň. A ja som stále veľmi povzbudený, keď môžem vidieť ľudí, ktorí sú v produktívnom alebo postproduktívnom veku, ktorí stále, keď rozprávame o živote, o Božích veciach, keď je v nich to čerstvé, zvláštne čosi, ktoré sa nedá nafingovať, lebo je to ako keby nádych takého Božieho obláčika, takej Božej vône. A moja modlitba za každého jedného z vás a za tento zbor je to, aby nikto z nás neprestal snívať Boží sen pre svoj život a tiež, aby sme verili Bohu vo veciach, v ktorých sme možno ustali vo verení. Tí, ktorí možno máte člena rodiny, ktorý nevie alebo nechce sa vydať znovu Pánovi alebo prvýkrát a vás to ničí, gniaví, depta zvnútra, nech svedectvá obrátení, nech sú tvojimi radcami. Že Boh má svoj spôsob. Že Boh má svoje páky. Boh je veľký režisér a dokáže človeka nasmerovať na to, aby človek sa zlomil, pokoril a prišiel k nemu. Pozri sa dozadu aj na Božie povolanie a na sny. Mária, keď počuli proroctvo od Simeona nad svojim dieťaťom, Mária, Jozef a malý Ježiš, nebol to Ježiško, už vtedy to bol Boží syn. A Mária, keď počula nejaké silné svedectvo alebo nejaké proroctvo, zachovávala ho vo svojom srdci. Buď človek, ktorý zachováva Božie výroky vo svojom srdci. Tam ich kultivuj, tam ich polievaj, pretože ak to bol Boh, ktorý danú rému dal do tvojho života, nie je možné, aby sa nepodarila, pretože Boh, keď povie On, je v tom stvoriteľská moc. A tretia oblasť, a budem sa pomaly chýliť k záveru, keď sa pozeráš aj dozadu, víťaz víťazstvo aj zo svojich pádov. Víťaz
víťazstvo aj zo svojich pádov. Pôvodný názov tohto bodu bol, že pozeraj sa aj na svoje pády, ale pripadalo mi to morbidné. Víťaž víťazstvo aj zo svojich pádov. Základná premisa je to, že všetky veci pôsobia na dobré tým, ktorí milujú Boha a sú povolaní podľa jeho predzvedenia. Biblia týmto nikde nehovorí, že všetko zlé je na niečo dobré. Znie to dobré, ale nie je to Biblia. Biblia takisto nehovorí, že všetko, čo sa deje, je dobré, pretože všetko, čo sa deje, je veľakrát veľmi zlé. Písmo dáva jasný balans a musí byť otvorená optika na duchovný svet, keď hovorí, všetky veci pôsobia na dobré tým, ktorí milujú Boha a sú povolaní podľa jeho predzvedenia. Z tohto vieme, že aj keby sa v minulosti stalo niečo ťažké, čo ťa vnútri zgniavilo, zlomilo, znechutilo, ti to rozbúralo ilúzie alebo sny, Boh dokáže vojsť do tejto situácie, keby na pomyselnom hrnčiarskom kruhu tvojho života sa nejaká budúca váza zdemolovala a je z nej iba beztvárny kus hliny, Boh ako hlavný hrnčiar dokáže prísť ku tomu tvojmu kruhu a znovu dá dovnútra prsty a vyťahnú z neho, z toho niečo krásne, čo ešte nebolo. Nerobím si ilúzie, že tento zhluk ľudí je partia anielov s demontovanými krídlami. Ja keď sa pozerám späť do roku 2018, je niekoľko situácií, na ktoré nie som hrdý. Naozaj. Chybil som ako líder, chybil som ako otec, chybil som ako manžel, chybil som možno ako sused a minul som evidentne niektoré Božie odbočky. Nie som na to hrdý. Tiež sa tým nenechám úplne povaliť a povedať, takéto nezvládam, tak potom ja to vôbec nebudem robiť. Toto tiež nie je postoj. Ale písmo hovorí o tom, že je možnosť profitovať z minulých chýb. Jedna z nich je to, že človek, ktorému je veľa odpustené, veľa miluje. Pán Ježiš to povedal na adresu prostitútky. Nie nejakého farizea, ktorý nedal desiatok z kmínu. Povedal to na adresu ženy, ktorej reputácia bola koniec, nevzkriesiteľná. A táto žena v Novom zákone priniesla jedno z najhlbších a najextravagantnejších uctievaní pre neho, ktorá rozbila alabastrovú nádobu na jeho špinavé nohy, keďže tam neboli, asi nechodili po mramorových kachličkách, a vyliala tam a vlasami to začala utierať. To je kázeň sama o sebe. A táto žena na jej adresu Pán Ježiš povedal, bolo jej veľa odpustené a preto veľmi miluje. A dal ju na protiváhu oproti Petrovi, ktorý bral rabína Ježiša, že prišli tam na večeru alebo čokoľvek. A ona ho neprestala boskávať a uctievať. Ten, komu je veľa odpustené, veľa miluje. A v súvislosti s tým ťa chcem povzbudiť, aby, ak sa to dá, aby v rámci tohto roka si uzavrel slučky. Aby si uzavrel vzťahové slučky v tom, aby neostali nedopovedané veci. Ja dnes, druhú polovicu dňa, ideme k priateľom na obed a keď sa vrátim, budem písať SMS-ky, budem písať e-maily, budem posielať platby. Keď som niekomu povedal, že tam tú vec uhradím v najbližšom čase, ľudia, vyfúčalo mi. Zajtra to odíde z môjho účtu. Človek, ktorý mi zavolal a mal som iba jeden zmeškaný hovor, som bol uprostred rozhovoru, povedal som si, zavolám mu späť. Nezavolal som mu späť. Prišli decka, žavot, neviem čo. Zabudol som na kamoša. Iste budem písať týmto ľuďom. To, čo viem, uzavriem v tomto roku. Ak je niekto, komu môžeš zavolať, napísať, uzavrieť, dobrúsiť alebo dožehliť vzťah, ktorý je nedokončený, urob to. Toto je jeden zo spôsobov, ako môžeš obrátiť nejaké zlyhanie alebo nejaké zmeškanie na dobré. A tiež chcem povzbudiť a poprosiť každého z nás, veci, keď sa dívame dozadu, ak vieš, že medzi tebou a medzi Bohom niečo je, učiň pokánie, popros Boha úprimne o odpustenie,
Boh je verný. Písmo hovorí o tom, že každý oľutovaný a vyznaný hriech Boh odpúšťa. Boh nie je len Bohom druhej šance, ale Boh je Bohom aj 22. aj 42. šance. Urob to určite. Čiže jedna z vecí, ktorú môžeme profitovať alebo môžeme vyťažiť víťazstvo z našich zlyhaní je to, že odpustenému človeku, ktorému je odpustené, tento človek veľa miluje. Ďalšia vec, ak sme v niečom zlyhali, moja skúsenosť je to, že to generuje súcit. Generuje to súcit voči ľuďom, ktorí zlyhávajú v podobnej veci. Ak som v niečom ja nemal osobne svoju jazvu, svoje zlyhanie, svoju peťku alebo čierny bod, si poviem, ha, pozrite na ňo. Plný Svätého Ducha, Bibliu tam má, Nový zákon a v tomto sa šmykne. Ale keď viem, že ja som v tomto zlyhal a keď vidím situáciu, že sa to deje, cítim súcit, cítim lásku, som vďačný za svoje odpustenie a snažím sa nájsť si uhol k tomu človeku a povedať mu, tam, kde si bol ty teraz pred 4 hodinou, ja som tam bol už veľakrát. Existuje na to riešenie. Človek, ktorému je odpustené, toto generuje takisto súcit. A ďalšia vec, viem si stále zobrať lekciu. Pred nejakým časom som sedel s človekom, ktorý je kresťan, miluje Ježiša a prešiel cez rozvod a udialo sa to tak, že vedel, čo robí, bol znalý Božích princípov a Božích pravd. Spolu sme rozprávali, debatili a pýtal som sa ho toto, že teraz, keď si v novej kapitole svojho života, vybral si si z toho minulého, vybral si si nejaké lekcie a on mi hovoril, hej, toto viem, že v tomto som chybil. Viem, že tam sa otvorili dvierka pre zlo a zrazu sme sa odsudzili a dostalo sa to do bodu, kedy to už bolo nevratné. Kdekoľvek máš vo svojom živote to, že si chybil, alebo že si zlyhal, alebo zhrešil, vyťaž z toho aspoň to, čomu sa budeš vyhýbať. Akej spoločnosti sa budeš vyhýbať, akému dôrazu na kariéru sa budeš vyhýbať, akým stránkam sa budeš vyhýbať. Všetky tieto veci. Toto je praktická múdrosť ohľadom toho, že nebudem chodiť s bezbožníkmi, lebo písmo hovorí, ten, kto chodí s bláznami, zle sa mu povodí. Niekto raz povedal, ukáž mi svojich kamarátov a ja ti ukážem, kde budeš o 5 rokov. Buďme v tomto múdri a aplikujme Boží princíp, že všetky veci spolu pôsobia na dobre tým, ktorí Boha milujú. Je tu niekto taký, kto miluje Boha? Ja milujem Boha. Naozaj. Dovolím si povedať asi skromne, alebo neviem ako, že nepoznám Boha dosť dobre. Ale z toho mála, čo ho poznám, mám dosť. Viem, že je dobrý, že je láskavý a som odhodlány k tomu, že kedykoľvek niekde chýbim alebo zreším, že si z toho zoberiem lekciu a použijem ju na budúce, aby to bolo pre mňa víťazstvo. Thomas Edison, niektorí hovoria, že mal 1000 pokusov, niektorí, že mal 2000 pokusov, kým našiel žiarovku, aj keby ich bolo 500. Na bežnú ľudskú trpezlivosť je to nálož. Ale nech ich bolo 1000, raz sa ho pýtali, ty si mal 1000 zlyhaní, Thomas. Dokým si vymyslel žiarovku ešte s wolframovým vláknom. A on hovorí, ja som nemal 1000 zlyhaní. Ja som mal 1000 laboratórnych pokusov, kde som zisťoval, ako sa to nerobí. Nevyliečiteľný optimista. A ty, ak máš vo svojej blízkej alebo vzdialenej minulosti veci, ktoré ťa stáli niečo, alebo ktoré zanútili Boha, vyťaž z nich laboratórny pokus, ako sa to nerobí a choď ďalej s Božím víťazstvom. Boh je tvoj triedny učiteľ, on ti pomôže. Jeho tichný, jemný hlas ťa neminie a určite ťa zoberie k víťazstvu. Ja by som chcel, aby sme sa mohli teraz spoločne modliť v súvislosti s tým, aby sme sa pozerali aj dozadu. Hovoril som o tom, iba to zrekapitulujem, že veľakrát máme tendenciu dívať sa dopredu, ale dívaj sa aj dozadu, pretože Dávid, keď sa díval na svoje svedectvá, bol silný v kľúčovom boji s Goliášom, pretože vedel, že Boh mu pomohol.
dívaj sa dozadu aj na svoje sny a na zasľúbenia, ktoré ti Boh daroval. Pretože ak ich povedal Boh, Boh neprestal snívať o tebe. A keď sa pozrieš na svoje minulé zlyhania, prosím, nenechaj sa povaliť, zničiť, rozobrať kvôli svojim minulým zlyhaniam, pretože Boh sám o sebe hovorí, že jeho milosť triumfuje nad súdom. Poďte, budeme sa spoločne modliť. Ak chcete, môžeme sa postaviť. Keby si, Peťo, sadol za nástroj. Ďakujem. Môžeme sa modliť všetci osobne. Nech tu je taký Boží úľ. A potom by som sa rád modlil za vás. Pane, ďakujeme Ti za to, že si prítomný na tomto mieste. Ďakujeme Ti za to, že sa nám dávaš poznávať o svojom slove. Pane, vítame ťa na novo. Bože, tak ako sme ťa vítali v chválach, v pozdravoch, kdekoľvek. Vítame ťa aj teraz, Bože, v našich životoch. Pane, Tvoje slovo je pravda. Tvoje princípy sú platné, sú večné. Tvoja vernosť je našou garanciou. Tvoja milosť je zdrojom našej smelosti. Uctievame ťa. Ďakujeme ti pri pohľade dozadu. Za celý tento rok. Ďakujeme ti. Ďakujeme ti za všetky detailné veci, kde si dohliadal na to, aby sme si neublížili, aby sme prežili. Bože, modlím sa za to, aby pri pohľade dozadu, korektnom biblickom pohľade dozadu, aby sme čerpali silu a nádej do budúcnosti, do ďalšieho roka. Ak je tu niekto z vás a vnímate, že Boh sa vás dotkol v niektorej z týchto oblastí a chceli by ste urobiť pred Bohom aj teraz rozhodnutie v niektorej z týchto oblastí, môžete zdvihnúť, prosím, ruku tam, kde ste. Nebudem robiť výzvu, nebudem volať ľudí dopredu. Ale kdekoľvek sa nachádzaš, keby si bol na balkóne alebo tu dole v auditoriu, prosím, zdvihni svoju ruku a ja by som sa chcel modliť za každého z týchto ľudí. Nebeský Oče, žehnám každému z týchto vzácnych mužov a žien, aj detí. Bože, modlím sa, aby pri pohľade dozadu sme sa dozadu dívali s Tebou. Bože, modlím sa za to, aby sme sa dozadu dívali cez Tvoju optiku. V mene Pána Ježiša Krista sa modlíme aj v tejto chvíli. Daj, aby sme si stále vážili Tvoje svedectvá, aby boli našimi radcami. Modlím sa za to, aby aj v tejto chvíli v duchu, v ľudských srdciach, nech sú občerstvované, odprášené Božie sny pre naše životy. A modlím sa v mene Pána Ježiša Krista nad ľuďmi, ktorí opustili Božie povolanie pre svoj život, ktorí opustili Boží sen, Boží smer pre svoj život. Nech príde Božie kráľovstvo a nech sa stane Božia vôľa. Pane, prosím ťa za ľudí, ktorí majú za sebou pády, aby z týchto pádov dokázali čerpať silu k pokániu, vďačnosť za odpustenie a súcit voči iným, ktorí majú svoje zápasy. Nebeský Otec, my aj v tejto chvíli zapečaťujeme tieto rozhodnutia. V mene Ježiš sa modlím a vyriekam ako Boží služobník Božiu slobodu a Božiu voľnosť do ich duše, do jej mysle. Nebeský Otče, prosím ťa o to, aby hrdosť a arogantnosť, aby nás nikdy neodizovala od Teba, ale my ju skladáme pod Tvoj kríž a hovoríme, my sme prach, sme iba na chvíľku tuna, ale Ty si večný Boh. Bože, vieš o nás úplne všetko a predsa nás miluješ. Nebeský Otec, modlím sa za to, aby tento rok bol uzavretý korektne, správne, ľuďmi, ktorí sú Tvojimi nasledovníkmi. Bože, dobrorečíme Ti. My zapečaťujeme tieto rozhodnutia a robíme rozhodnutie, že nebudeme iba poslucháčmi Tvojich slov,
ale že chceme byť jeho činiteľmi. Žehnám celému tomuto zboru. Bože, nech Tvoja prítomnosť sa prejaví v nás a nech sa prejaví cez nás ďalej. Chválime ťa, Bože. Ďakujeme Ti za tento rok. Ďakujeme Ti. Si dobrý na veky vekov. Halelujá. Poďte, môžeme na chvíľku zdvihnúť svoje ruky a chváliť Boha. Dobrorečiť Mu. Každý nahlas, každý svojimi slovami a tento zoom, tento hluk, to je to správne, tá správna modlitebná intimita v zhromaždení, kde Ježiš je Pán. Zagerila tu osu. Uctievame ťa aj v tejto chvíli. Bože, modlíme sa za to, aby čokoľvek, čo robíme, nech je na Tvoju slávu. Bože, vyznávame spolu s Tvojim slovom, či stojíme, alebo padáme. Tvoji sme, že Ty si zdrojom našich víťazstiev. Bože, nech je Tvoje požehnanie na jednotlivcoch, na rodinách, na deťoch. Prijímame Tvoju múdrosť do našich životov. Spoliehame sa na Tvoje slovo, že všetky veci spolu pôsobia na dobre tým, ktorí ťa milujú a ktorí sú povolaní podľa Tvojho predzvedenia. A my spadáme do tejto kategórie. Chválime ťa, Pane. A ďakujeme Ti za Tvoje slovo. Ďakujeme Ti za Tvoj dotyk. V mocnom mene Ježiš. Halelúja. Halelúja. Boh je dobrý. Ak to s tým súhlasí, nech povie mocné. Amen. Nech vás Boh žehná.